Opäť nevieme, aké budú čísla, ale môj pocit je, že tá ponuka rezonovala. A podľa mňa je to dobrá správa, že je obrovské množstvo ľudí na Slovensku, ktorí si pre svoju vlast alebo pre svoje rodiny prajú dôstojnú európsku budúcnosť. Ale chcem tu povedať úplne jasne, že akýkoľvek bude výsledok progresívneho Slovenska v týchto voľbách, príjmeme ho s pokorou. Urobili sme všetko, čo sme vedeli a mohli, dali sme do toho všetko, všetku našu energiu a teraz naozaj už je to v rukách voličov. Thank you.